tomto videu si povieme o možných príčinách zablokovanej energie na nejakom mieste na tele. Ako stále hovorím, cez nás má energia prúdiť. A vtedy sa cítime fajn. Ale pokiaľ na nejakom mieste na tele energia neprúdi, tak vzniká tam bolesť. V minulom videu sme si dali konkrétny príklad zablokovanej energie na kolene a ukázali si, ako funguje energetický telový test na zistenie tejto blokády. Teraz si trocha rozoberieme možné príčiny, prečo tam energia neprúdi. V prvom rade len chcem povedať, že neriešime situáciu, kedy je bolesť kolena zapričinená mechanickým poškodením alebo úrazom, pretože tam tá príčina je jasná. Ale riešime situáciu, kedy v kolene vznikla bolesť z ničoho nič. Pokiaľ energia v kolene neprúdi, vy môžete chodiť na rôzne rehabilitácie, vy môžete chodiť na rôzne terapie, dávať si píchať inekciu do kolena, alebo užívať nejaké produkty. Jednoducho nič extra nepomáha a keď áno, tak len na určitý čas a potom sa to vráti. Najprv treba energiu v kolene rozprúdiť, aby tam nastal samoliečebný proces. A potom môžete chodiť na rôzne iné terapie, aj na rehabilitácie, lebo sa vám bude lepšie chodiť a budete cítiť aj zlepšenia. Takže poďme k možným príčinám. Po mojich dlhoročných skúsenostiach s kineziológiou a s energetickým testovaním som zistil, že hlavné príčiny týchto problémov sú v chronických infekciách a v toxínoch. Z chronických infekcií najčastejšie vyšiel zlatý stafilokok a baktéria boreli. Z toxínov to zasa najčastejšie vyšlo na chlór a potom na zvýšené množstvo kyseliny močovej v tom kĺbe a takisto nejaké druhy ťažkých kovov. Prvoradým cieľom je odstrániť nájdené príčiny, aby sa v tom kolene energia rozprúdila. Na odstránenie chronických infekcií a toxínov používam určité produkty, ktoré vďaka energetickému telovému testu viem nájsť vhodný produkt na konkrétnu osobu a na daný problém. Nič tu sa nerobí naslepo. Asi väčšina z nás chápe, že každý z nás je iný a na každého z nás funguje niečo iné. Bližšie o chronických infekciách a toxínoch aj aké produkty na to účinkujú, si povieme na budúce.